Dobre. Takže ešte raz príjemný dobrý večer všetkým prajem. Moje meno je Jozef Jileš a dnes vás oboznámim so zaujímavou príležitosťou, a to je projekt pod názvom Skyway, čo sa dá voľne preložiť ako nebeské dráhy, nebeské cesty. Celý čas sa budeme baviť o doprave, čo všetko nám prináša ten súčasný stav a aké je riešenie hlavne z pohľadu tej blízkej budúcnosti. Najprv na úvod chcem povedať, že asi viacerí z vás sledujete tú situáciu, ako sa vyvíja, hlavne čo sa týka tej dopravy, aj napríklad u nás na Slovensku, že je stále väčší problém s parkovaním, či už vo väčších, ale už aj v menších mestách, alebo potom aj s dopravnými zápchami, hlavne vo veľkých mestách počas špičky dopravnej, tak je obrovský problém. Myslím, že ľudia hlavne z Bratislavy by nám vedeli o tom rozprávať aj každý deň, pretože tam sa s tým stretávajú už pravidelne. Z roka na rok sa táto situácia zhoršuje, nielen u nás na Slovensku, ale dá sa povedať, že celosvetovo. Ja som napríklad bol v apríli tohto roku v Indii, tak tam akože je neskutočný chaos na tých cestách a celkovo v doprave. Vlaky tam meškajú aj pár hodín. Ja osobne som zažil, že sme čakali na vlak 5 hodín, čiže bolo to celkom dosť. A tie problémy sú aj v iných oblastiach. No a jediné riešenie, ktoré vlastne v súčasnosti sa nám ponúka, tak prináša práve spoločnosť Skyway. Môžete to vidieť na tomto obrázku. A to je to, že jediná cesta, ktorá ešte zostala nevyužitá pre tú dopravu, je na druhej úrovni. Čiže takto, ako to je na tomto obrázku. Bude to v rôznej výške nad zemou. Niekde len pár metrov, niekde aj 50 metrov. Samozrejme, že sa to prispôsobí podľa toho terénu, podľa reliefu krajiny. Bavíme sa o nadúrovňovej inovatívnej doprave, pretože takýto systém ešte nikto nezaviedol. A práve v tomto je to nové, jedinečné a prináša to so sebou veľmi veľa výhod, ktoré vám postupne budem odkrývať. Takže myslím, že na úvod toľko stačí. Jedine tu chcem ešte zdôrazniť to, že sa bavíme o medzinárodnom projekte, ktorý už teraz podporujú ľudia z vyše 200 krajín, čiže dá sa povedať, že z celého sveta. A ten záujem a tá podpora neustále rastie každým dňom. Za týmto celým projektom a touto celou novou technológiou stojí tento pán, Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynalezca, hlavný konštruktor strunovej technológie, na ktorej je to celé postavené. A dá sa povedať, že on je genius vo svojom obore. Narodil sa v Bielorusku a aj teraz pôsobí prevažne v Bielorusku, ale dosť často aj cestuje v poslednej dobe napríklad pravidelne do Spojených arabských emirátov a podobne. Čo sa týka jeho osoby, je držiteľom vyše stovky vynálezov a viacero patentov už má zaregistrovaných po celom svete. Konkrétne, čo viem, tak je ich minimálne 77 patentov. Takisto napísal mnoho zaujímavých publikácií, monografií a vedeckých prác a dostal aj mnoho významných ocenení, diplomov či certifikátov. Nebudem ho nejako bližšie rozoberať,
ten, kto má záujem o viac informácií, tak teraz do chatu som práve uviedol jeho osobnú stránku. Tam si viete pozrieť všetky dôležité informácie. Táto jeho stránka je denne aktualizovaná. A čo je zaujímavé, že viete si tam pozrieť ešte aj úplne jeho začiatky, pretože to chcem zdôrazniť. On túto celú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Aj vďaka tomu je to prepracované do najmenších detailov a dá sa povedať, že tomu on obetoval celý svoj aktívny život a berie to ako za také svoje dieťa a o to viac to bolo vidno aj na poslednej výstave, ktorá sa konala minulý mesiac v Berlíne, kde sa aj pán Junický osobne zúčastnil a mnohí ľudia, čo sme tam boli aj zo Slovenska, tak mali možnosť sa s ním osobne stretnúť, porozprávať, sfotiť a podobne. O tom si ešte povieme viac. Ja som mal tú možnosť trikrát sa stretnúť so samotným pánom Junickým. Je to veľmi charizmatický človek a taký príjemný. Napriek tomu, že už má svoj vek, už sa blíži k 70-ke, ale o to môžeme byť všetci spokojnejší a vďačnejší, že on stojí za týmto celým projektom. Myslím, že môžeme ísť ďalej a teraz si trošku pozrieme tú technickú a technologickú stránku projektu. To tiež nebudem nejako dopodrobne rozoberať. Pre tých z vás, koho zaujímajú práve tie technické veci, tak teraz tiež uvediem zaujímavý zdroj. Je to dopravný systém Skyway 100 otázok a 100 odpovedí. A tam sú všetky tie technické otázky rozobraté dopodrobna. Takže tento dokument si viete aj stiahnuť. Je to brožúrka, má vyše 80 strán. A potom si to, je to celé po slovensky. A sú to priamo odpovede od pána Junického. Čiže určite zaujímavý materiál, ale skôr pre takých ľudí, čo sa vyznajú v tých technických veciach. Tak aspoň na chvíľku k tej technológii. Je to postavené na strunovej technológii, to znamená, že vo vnútri sú struny, čiže sú to oceľové lana, ktoré sú predpäté. Vďaka tomu predpäťu tak sa zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie struny sú zaliaté v betóne. Ten zase zabraňuje rozťažnosti danej koľajnice. To znamená, že je to použiteľné za každého počasia, či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak táto dopravná technológia bude bez problémov v prevádzke. Dokonca to odolá aj nárazovému vetru až do 250 km za hodiny, rýchlosti až do 250 km za hodiny, vlne tsunami do 20 metrov, alebo aj silnému zemetraseniu takmer až do 9. Richterovej stupnice, kedy už všetky ostatné dopravy budú odstavené, ani automobilová, ani žiadne iné nebudú fungovať. Samozrejme, že takéto silné zemetrasenie sme na našej planete ešte nemali, ale možno, že aj to raz príde. Ešte jedinú vec, čo chcem povedať k tej koľajnici, že je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde rýchlosť bude pri vysokorýchlostnej doprave až 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A stále viac a viac sa hovorí už aj o piatom type dopravy, ktorú Skyway bude neskôr riešiť, a to bude hyperrýchlostná
doprava, kde budú rýchlosti až okolo 1250 km za hodinu, čo je rýchlosť zvuku a momentálne takúto rýchlosť nedokážu vyvinúť žiadne dopravné prostriedky, ktoré sú na Zemi. Čo sa týka pohonu, tak bude to zabezpečovať takéto motokoleso s tým, že bude to na solárnu energiu a na elektrickú energiu. Čo sa týka tej solárnej energie, tak na tú konštrukciu sa budú budovať solárne panely a veterné turbinky. No a to bude tiež vlastne pomáhať s výrobou tej elektrickej energie a tú energiu vlastne bude zabezpečovať aj to motokoleso tým točivým momentom. Na ten rozbeh sa bude využívať špeciálna zmes ekopaliva, ale to úplne v minimálnej miere. Takže sa bavíme o jedinej dopravnej technológii, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie, ale dá sa povedať, že ho bude chrániť. Aj vďaka tomu ten záujem o Skyway sa neustále zvyšuje. Ďalším zaujímavým prvkom je takéto bočné koliesko. To je systém proti vykoľajeniu, ktorý tam bude nainštalovaný. To znamená, že tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky a tým pádom sa bavíme o najvyššej možnej bezpečnosti, aká môže byť pri akejkoľvek doprave. Teraz už prechádzame k najpodstatnejšiemu snímku dnešnej prezentácie a to je to, že čo vlastne všetko ide spoločnosť Skyway riešiť. Tu rád stále spomínam, že momentálne stále neexistuje žiadna spoločnosť alebo firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu. Každá jedna, či letecká spoločnosť alebo akákoľvek firma, čo rieši tú dopravu, tak sa zameriava len na ten určitý segment. Napríklad električky chodievajú a riešia len mestskú hromadnú dopravu. Čo sa týka otázok, vidím, že tu mám dole nejaké otázky, tak otázkam sa budeme venovať na konci tohto webinára. Ako môžete ich písať aj teraz, ale vyjadrím sa potom postupne na konci. Tak toľko k tým otázkam. Môžeme ísť ďalej, čo sa týka tých doprav. Tak tu som len chcel zdôrazniť, že napríklad električky sa využívajú alebo metro sa využívajú len v mestách, čiže na tú mestskú hromadnú dopravu a ďalšie typy dopravy takisto sa neriešia komplexne, ale len na určitú časť. Práve Skyway ide riešiť dopravou ako takú komplexne cez 5 rôznych typov dopravy. Prvý je mestská a medzimestská doprava, potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, štvrtý typ je turisticko-rekreačná alebo vyhliadková, to je táto, a piata je už spomínaná hyperrýchlostná doprava, ku ktorej veľa nebudem hovoriť, pretože to je otázka ešte zo pár rokov, minimálne 2-3 roky, ale je záujem aj o tú hyperrýchlostnú dopravu, hlavne z toho arabského sveta, Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia, čiže tam by sa aj mala budovať prvá hyperrýchlostná trať niekedy možno o rok, 2-3. O tom bude viac informácií neskôr. Ak sme pri informáciách, tak tu tiež spomeniem, čo sa mne osobne veľmi páči, keďže ja sa týmto projektom zaoberám už takmer 2,5 roka a takmer dennodenne pribúdajú nové a nové informácie, či už sú to rôzne články, videá a ďalšie materiály. Je to veľmi dobré, že spoločnosť zverejňuje všetko možné,
Samozrejme, že nedá sa úplne všetko zverejniť, napríklad rôzne zmluvy alebo dohody, ktoré boli podpísané či už s niektorými štátmi alebo univerzitami, tak niektoré veci podliehajú aj obchodnému tajomstvu. Ale žiadna firma na svete nezverejňuje úplne všetky informácie a myslím, že je to aj správne a niektoré veci prosto musia zostať tajné a podobne je tomu aj v tomto projekte. Ale na druhej strane veľmi veľa informácií je zverejňovaných a každý, kto má záujem, tak si vie veľmi veľa dohľadať na internete. Ak bude mať niekto záujem, viem poskytnúť rôzne zdroje, kde sa oplatí hľadať informácie, čo sa týka tohto projektu. Takže poďme už k jednotlivým typom dopravy. Čo sa týka mestskej dopravy, tak to bude hlavne doprava v mestách, čiže ako klasická mestská hromadná doprava, prípadne na dopravu na krátke vzdialenosti, maximálne do 200 km, čiže aj bude to aj medzimestská doprava, mesta, ktoré budú od seba vzdialené treba 50 až 100 km, tak sa budú dať prepojiť práve touto mestskou dopravou. Rýchlosť tam bude veľmi zaujímavá, až 150 km za hodinu, kdežto v priemere to môže byť kľudne aj okolo 70-80 km za hodinu. Ak to porovnáme s dnešnou situáciou na cestách, kde nie je v priemere rýchlosť v mestách ani 30 km za hodinu, tak to bude veľmi zaujímavé a tí ľudia, ktorí budú využívať Skyway dopravu v meste, tak sa veľmi rýchlo dopravia z miesta A do miesta B. Veľmi pekne to dokladuje tento maličký obrázok, kde jasne vidno, že je úplne jedno, aké budú zápchy na tých cestách, ale Skyway nemá žiadne prekážky tým, že je to na tej druhej úrovni nad zemou, čiže nefungujú tam ani žiadne semafory, kruhové objazdy alebo nejaké iné, či už očakávané alebo neočakávané prekážky. Tu bude rovná trať a bez problémov sa tí ľudia budú prepravovať rýchlo, bezpečne, spoľahlivo, lacno a ešte ekologicky, to znamená s prihliadnutím na životné prostredie. To sú tie hlavné výhody, ktoré nám prináša Skyway dopravná technológia. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak budú sa prepravovať takmer všetky materiály a tovary, či už sú to sypké látky, tuhé, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar a ďalšie, kľudne aj nerastné suroviny rôzneho typu. Ale Skyway ide riešiť aj prepravu paliet a aj celých kontajnerov, čiže práve v Emirátoch sa bude budovať prvá trať na nákladnú kontajnerovú dopravu. Tam sa to bude aj certifikovať a ja verím, že sa raz dočkáme trate, čo sa týka tej kontajnerovej nákladnej z Číny do Európy. A tie kontajnery obrovské, ktoré sa teraz vozia loďami, kde to trvá aj 2-3 mesiace, niekedy aj dlhšie, aj pol roka, tak nám prídu z tej Číny do Európy aj za pár dní a oveľa lacnejšie a ešte s prihliadnutím na to životné prostredie. Čiže ak sa bavíme o Skyway, tak samozrejme, že hlavný produkt alebo hlavný ten cieľ je odľahčiť celkovo dopravnú infraštruktúru po celom svete. Čiže hlavný produkt bude doprava komplexne v celku. Ale na druhej strane práve aj tou dopravou a hlavne cez tú nákladnú dopravu sa bude vlastne aj podporovať svetový obchod medzi krajinami. A práve v týchto dvoch odvetviach, v obchode a v doprave, sú obrovské peniaze a aj vďaka tomu má tento projekt ohromný potenciál a až najbližšie roky ukážu, do akého veľkého rozmeru to celé môže prerásť. Ja si dovolím povedať, že
priebehu niekoľkých rokov očakávam, že spoločnosť Skyway bude patriť medzi najúspešnejšie spoločnosti na svete a zaradí sa ku súčasným gigantom, ako sú spoločnosti Apple, Google, Facebook, Microsoft a tak ďalej. A možno o nejakých 15 rokov, ja viem, že ešte je skoro o tom hovoriť, ale možno o taký čas bude Skyway aj úplne najúspešnejšou firmou zo všetkých. Uvidíme, čas ukáže, nechajme sa prekvapiť, ale ten potenciál rozhodne na to má. Keď sa bavíme o nákladnej a o vysokorýchlostnej doprave, tak to bude doprava na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta a aj jednotlivé štáty, či dokonca celé kontinenty. Napríklad, ako som načrtol, trebárs Európa s Áziou, alebo Ázia s Afrikou a podobne. Nespomenul som ešte, že táto dopravná technológia sa dá nainštalovať aj cez more, čiže tá trať sa dá postaviť kľudne aj 10 až 15 km od pobrežia, hlavne tam, kde bude plitké dno a kde nemôžu byť napríklad postavené prístavy, tak sa postaví tá trať Skyway a bude sa ten tovar nakladať a vykladať priamo z lode. To bude tiež veľká konkurenčná výhoda, pretože momentálne to nevie zabezpečiť žiaden iný dopravný systém a aj vďaka tomu sa podporí to obchodovanie medzi krajinami. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak to bude tiež veľmi zaujímavé. Hlavne tie Emiráty majú o to teraz eminentný záujem a tam sa ide aj, vlastne nie že ide, ale už sa aj začala výstavba takejto trate, tej vysokorýchlostnej. Má sa postaviť 25-kilometrový úsek s tým, že zatiaľ podľa prvotných plánov by to mohlo byť dokončené niekedy na jar, niekedy v apríli budúceho roka, ten 25-kilometrový úsek. Tam sa to potom bude aj testovať v tých ich tropických podmienkach. Takže o toto bude zaujímavejšie, že tam majú dosť prašno a veľa piesku, extrémne teploty. Takže aj ten vysokorýchlostný unibus, ktorý sa bude používať pre túto dopravu, bude prispôsobený presne podľa ich požiadaviek, čo sa týka toho počasia. Teraz sa akurát vyrába. Síce v Berlíne bol vystavený vysokorýchlostný model, ktorý vám o chvíľu ukážem na ďalších snímkoch, ale pre tie Emiráty sa robí špeciálny model, aby vyhovoval ich podmienkam. Toľko z takých tých najväčších, respektíve najnovších noviniek. Ešte dopoviem, čiže ten úsek 25-kilometrový sa tam potom bude v Emirátoch aj certifikovať a následne sa má predĺžiť daný úsek až na 60 kilometrov a potom by sa mal využívať normálne v ostrej prevádzke, takže sa potom na ňom budú prepravovať ľudia. A tým pádom to bude jeden z prvých adresných, alebo inak povedané, cielených projektov. A vlastne o to celé ide a preto sa to všetko realizuje, aby sa postupne vybudovali také trate v jednotlivých krajinách po celom svete a aby sa potom ľudia a aj tovary rýchlejšie a lacnejšie prepravovali. Čo sa týka tej turistickej dopravy alebo vyhliadkovej, tak tu bude tiež rýchlosť až 150 km za hodinu. Tie fotky, čo vidíte tu dole, tak sú reálne zábery. Táto je z Inotransu spred 2 rokov a táto je z minulého roka z Ecofestu z Bieloruska.
Tento model je pre dve osoby, ale budú aj iné modely, aj pre 4 osoby, aj napríklad business model, kde budú sedieť napríklad podnikatelia oproti sebe a budú riešiť nejaké business stretnutie. Čiže tých použití bude viacero, bude sa to dať aj použiť podľa individuálnych požiadaviek objednávateľov. S tým, že táto turisticko-rekreačná doprava sa bude riešiť na krátke vzdialenosti do 200 km, napríklad na vyhliadkových miestach, v parkoch, v zoologických záhradách. Môže slúžiť aj na obhliadky miest a rôzne iné účely. Aby ste mali lepšiu predstavu, o čom je vlastne celý tento projekt, celá táto doprava, tak teraz som vám dal do chatu link na jedno veľmi pekné videjko. Má cez 3 minúty, čiže nie je dlhé, ale väčšina záberov sú už reálne, čiže odporúčam potom každému, kto prvýkrát sa stretol s týmto projektom, aby si po tejto prezentácii pozrel daný odkaz a aby ste mali potom jasnejšiu predstavu, ako vlastne vyzerá táto doprava už v reálnych záberoch. Na to, aby vlastne sa mohlo začať budovať, aby sa mohol začať budovať tento dopravný systém, táto dopravná technológia, tak je potrebná samozrejme certifikácia. Tá sa z časti už vykonala v tomto ekotechnoparku. Ten sa začal budovať v roku 2015 v Bielorusku, v mestečku Marina Gorka, čo je nejakých 60-70 km od hlavného mesta Minsk. Tento ekotechnopark je na rozlohe 36 hektárov. A toto je prvotný plánik, čo môžete vidieť, s tým, že tento ekotechnopark slúži ako také vývojové, testovacie, certifikačné a prezentačné stredisko. Do tohto ekotechnoparku len minulého roku, čiže v roku 2017, zavítalo vyše 50 delegácií z rôznych krajín a práve tam sa odprezentúva celý tento projekt, ako funguje tá technológia už v reálnych podmienkach. Zatiaľ to je všetko samozrejme v tom testovacom režime, ale je to úplne ako v skutočnosti a vďaka tomu, že vlastne bolo dokázané, že tie parametre spĺňajú všetky normy a štandardy, tak už spoločnosť Skyway dostala minimálne 4 certifikáty na tie rôzne dopravné prostriedky, ktoré vyvinuli, otestovali a následne teraz už aj certifikovali postupne. Čo sa týka toho ekotechnoparku, tak celkom naľavo je nákladná doprava. Tá už je kompletne dokončená a plne funkčná. Mohli sme sa o tom aj presvedčiť v auguste tohto roku, kedy sa tam konal Ecofest. Čo sa týka ďalšej drahy, tá je v strede, to je mestská trasa. Tá bola prvá dokončená a je aj ocertifikovaná, čiže samozrejme, že je plne funkčná. Väčšina záberov, čo sú v rôznych videách, aj v tom, ktorý som vám pred chvíľkou skopíroval do chatu, tak je práve z tejto mestskej trasy. No a čo sa týka tej poslednej, to je vysokorýchlostná trasa celkom napravo. Tam je postavený zhruba 1 km. Následne tam bol problém s pozemkami v tom Bielorusku. Takže aj preto padla dohoda s Emirátmi. A tým, že sa dohodlo,
že sa bude budovať komplet celá trasa, tá vysokorýchlostná v Emirátoch, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa tento úsek v Marine Gorke nebude ďalej predlžovať. Oni ho vedia využívať a aj ho využívajú na rôzne testovacie účely, pretože napríklad zo spodu tej vysokorýchlostnej trasy sa dá pustiť aj ten mestský dopravný prostriedok, napríklad jednokoľajový alebo dvojkoľajový unibus. Takže vedia tam testovať rôzne dopravné prostriedky a preto aj táto trasa má svoje využitie. K tomu ekotechnoparku stačí toľko, len aby ste mali ešte lepšiu predstavu, tak tu sú nejaké fotky. Dá sa povedať, že to je taký vývoj postupný v čase, kedy koncom roka 2015 začala výstavba. Najprv sa tam dávali tie hlavné piliere a už za zhruba za rok, koncom novembra 2016, bola spustená prevádzka tohto unibajku dvojmiestného. Následne potom bol na jar roku 2017 prvýkrát spustený 14-miestný unibus. No a potom neskôr prišli aj unitra, ktorý sa používa na nákladnú dopravu, alebo potom dvojkoľajový unibus, ten tu ani nemám na snímke, a trojsekciový unikar. To všetko sa bude používať, aj unibusy, aj unikary, na tú mestskú dopravu. No a tu už máme na tomto snímku najnovší dopravný prostriedok, ktorý bol predstavený verejnosti len nedávno. Konkrétne to bolo 18. až 21. septembra, čiže minulý mesiac v Berlíne na výstave Inotrans. Čo sa týka toho Inotransu, tak je to najvýznamnejšia výstava ohľadom koľajových systémov, čiže týka sa čisto len dopravy. A pravidelne tam prezentujú firmy z celého sveta. Väčšinou je ten počet okolo 3000 spoločností z veľa krajín. Sú tam krajiny aj zo, napríklad skoro celá Európa, aj z Česka, zo Slovenska tam boli spoločnosti, napríklad Tatra Vagonka Poprad a ďalšie. Skyway sa tejto výstavy zúčastnil už po druhý krát. Táto výstava je každé 2 roky. S tým, že pred 2 rokmi sme prvýkrát ukázali tie funkčné modely unibajku a unibusu. No a tento rok Junicky so svojím tímom priniesol takýto vysokorýchlostný model. Ten bude dosahovať rýchlosť až 500 km za hodinu. A fakt, že vyzerá veľmi luxusne. Aj keď si človek do neho sadol, tak bol milo prekvapený, že ako keby sedel v prvej triede niekde v nejakom drahom lietadle. Dokonca sú tam také vychytávky, ako je masáž sedadla, vyhrievanie sedadla, potom dá sa tam nastaviť ventilácia, osvetlenie, je tam monitor, kde si človek vie pustiť či už nejakú obľúbenú hudbu alebo niečo aj z najnovších filmov. Dokonca tam je aj webkamera, čiže daný cestujúci môže byť aj v kontakte či už so svojou rodinou alebo so svojím šéfom. Čiže tých využití bude taktiež viacero aj počas tej dopravy. Toto je taký rodinný model pre 6 ľudí, ale neskôr sa budú robiť aj väčšie modely, takže tiež to určite bude zaujímavé. K tomu vysokorýchlostnému modelu myslím, že stačí toľko, ale že fakt aj ten dizajn je prispôsobený aj tej rýchlosti.
Vyzerá to skoro ako taká vesmírna raketa a o to väčší záujem pritiahol práve tento model. Môžem s čistým svedomím prehlásiť, že na Inotrance, či už tohto roku, alebo aj pred 2 rokmi, tak bol najväčší záujem práve o túto novú inovatívnu dopravu Skyway. A ja som prišiel v rôznych časoch ku stánku Skyway a vždy tam bolo plno. Veľmi veľa ľudí sa o to zaujímalo a ak som to porovnal s inými stánkami aj v iných halách, tak nikde som nevidel taký počet ľudí, ktorí by vlastne boli na tom istom mieste v danom čase. Takže fakt o túto novú dopravu je záujem stále vyšší a mohol som sa o tom presvedčiť aj ja osobne práve v tom Berlíne. Vonku bol naviac vystavený tento trojsekciový unikar. Ak ho porovnám s tým unibusom, tak tento je špecifický práve v tom, že tam sú miesta len na sedenie. V každej takej sekcii je 6 miest na sedenie, takže tento trojsekciový má dokopy 18 miest na sedenie a tiež určite bol zaujímavý pre mnohých ľudí. A je veľmi dobré, že Skyway sa zúčastňuje pravidelne na rôznych výstavách. Nebolo to len teraz v Berlíne, ale tých výstav za posledné 2-3 roky Skyway vlastne absolvoval desiatky po celom svete, či už to bolo v Singapúre, v Moskve, v Bielorusku, potom Páriž, v Austrálii, na rôznych miestach, ani všetky vám, myslím, aj Dubaj, určite aj v Emirátoch, práve výstava, ktorá bola v Emirátoch, tak tým šejkom otvorila oči a o to viac sa začali zaujímať o túto novú inovatívnu technológiu. Ďalšou veľmi dôležitou udalosťou pre spoločnosť Skyway bol Ecofest, ktorý sa konal 4. augusta tohto roku priamo v Ekotechnoparku v tej Marine Gorke. Čo tam bolo také zaujímavé, tak všetci sme mohli prvýkrát uvidieť tento Univind, ktorý sa bude používať na takú ultraľahkú trať, čiže ešte niečo jednoduchšie ako je tá turisticko-rekreačná. Bude to ešte lacnejší model a ľahší. Tá nosnosť nebude veľká, ale v pohode to uniesie 2 ľudí. A konkrétne o to má záujem Švajčiarsko. Mal by sa realizovať projekt teraz v blízkej dobe pre mestečko San Bernardino. Je to lyžiarske stredisko, kde chcú nahradiť starú lanovku práve takýmto novým systémom od Skyway. Tu potom môžete vidieť dvojkoľajový unibus. Ja som sa na ňom previezol práve cez ten 4. august. Takže bol to zaujímavý pocit. A pre mňa to už bola druhá jazda, keďže v máji som sa zviezol prvýkrát na tom 14-miestnom modeli. No a o to viac som si užíval celú tú atmosféru v tom auguste, pretože pre mnohých ľudí to bola prvá skúsenosť, kedy naživo mohli vidieť tieto dopravné prostriedky a práve najzaujímavejšie na tom celom Ecofeste bolo to, že vyše 2000 ľudí dostalo možnosť sa konečne na tom povoziť. Pre 99% ľudí to bolo prvýkrát v živote a fakt, že písali históriu firmy Skyway a tie reakcie boli neskutečné. Viete si nájsť aj mnohé videá práve z tohto Ecofestu a to, čo ja hovorím, práve dokladujú tie rôzne videá, ktoré som aj ja
viacero videl. Čiže fakt tam bola veľmi dobrá atmosféra, ľudia si to užívali a brali to tak, ako keby pomaly leteli na mesiac ako prví ľudia. Čiže o to viac sa to aj mne celé páčilo. Ďalej, čo sme mohli vidieť, je takýto dron, ktorý Skyway tiež zostrojil. Je to prerobený vrtuľník K26. Je to bezpilotný dopravný prostriedok, to znamená, že v tom nebude sedieť pilot a je to na ovládač. A takýto model bude pomáhať pri výstavbe, hlavne v tých ťažko dostupných terénoch a neskôr sa bude aj predávať. Jeho cena by mala byť okolo 5 miliónov dolárov a vraj už teraz je záujem z viacerých strán a rôznych firiem, takže aj z toho potom budú plynúť peniaze pre spoločnosť Skyway. Toľko k Ecofestu stačí. Aj tam som mal možnosť sa stretnúť napríklad s pánom Junickým alebo s riaditeľom spoločnosti Skyway Capital Evgeniom Kudriašovom. Ja som veľmi rád, že osobne poznám tých najvýznamnejších ľudí v tomto projekte, pretože hlavne čo sa týka pána Junického, tak vidno, že on to všetko robí nie kvôli sebe, ale pre ľudí, aby zlepšil jednak tú dopravnú situáciu na svete a na druhej strane dal aj možnosť viacerým ľuďom si či už privyrobiť, alebo aj zbohatnúť. A takýchto možností nie je veľa. Práve ako na tomto celom projekte možno profitovať, si povieme v poslednej časti dnešného webinára a verím, že to bude tá najzaujímavejšia časť. Čo sa týka ďalších výhod, tak Skyway prináša tiež to, že na každú koľajnicu vieme nainštalovať naraz dva systémy, čiže dva rôzne typy dopravy. Napríklad konkrétne tu môžeme vidieť vysokorýchlostnú dopravu z vrchu, zo spodu v popredí je mestská, v pozadí je nákladná doprava, ale z vrchu kľudne môže byť aj tá kontajnerová doprava a bude sa to dať rôzne kombinovať. Práve konkurenčnou výhodou je to, že na jednu koľajnicu vieme naraz použiť dva systémy, keďže sa využíva závesný systém a návesný a to neponúka žiadna firma alebo žiadna spoločnosť v súčasnosti. Čiže tým pádom sa šetria aj náklady, no a naviac je celý tento systém plne automatizovaný. To znamená, že vo vnútri nebude sedieť ani šofer a všetko bude ovládané počítačmi a satelitmi. Tým pádom je vylúčená napríklad chyba ľudského faktora, keď by bol trebárs ten šofer opitý alebo čokoľvek by sa mu stalo, tak takéto niečo vôbec nehrozí. Čo sa týka ďalších výhod, tak napríklad tento snímok zaujal veľmi práve tie arabské krajiny. To sú krajiny pod skratkou GCC, ako je Kuwait, Katar, Oman, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Ako môžete vidieť na tomto obrázku, tak sú tu dosť nehostinné podmienky a tie v arabských krajinách majú mnoho púšti a polopúšti a na viacerých miestach nevedia postaviť ani železnice, ani asfaltové cesty alebo nejakú inú dopravu. Ale Skyway tam postaviť budú vedieť, pretože tu vedia postaviť dokonca aj na púšti. A naviac nie je potrebné ani budovať inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo tej koľajnici.
No a práve ten arabský svet za poslednú dobu prejavil najväčší záujem a preto aj najviac projektov je pripravených či už v Emirátoch alebo aj v Saudskej Arabii. A Emiráty sú pripravené naliať do toho x miliard a viacero projektov už je dohodnutých. Práve čo sa týka tých Emirátov, tak tam platí, že málo čo bude zverejnené, pretože väčšina vecí podlieha tomu obchodnému tajomstvu, čo som prednedávnom spomínal. Poďme ďalej. Tento obrázok veľmi pekne dokladuje to, čo som tiež už načrtol, že Skyway je jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne nedotknutá. Dokonca Skyway bude možné budovať aj v chránených územiach, kde je zakázaný akýkoľvek dopravný systém, čo sa týka budovania. Ale Skyway je v tomto výnimka a fakt sa to bude dať stavať napríklad aj v korytách riek, potokov, ponad jazera a na rôznych aj doteraz nedostupných miestach, kde nefunguje žiadna dopravná technológia alebo nejaký dopravný systém. Čo sa týka dôsledkov, tak tie sa dajú rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že je to nová vec, tak samozrejme, že vzniknú rôzne nové odbory. Napríklad sa už aj začína o tej strunovej technológii vyučovať aj na školách, trebárs aj v Rusku. A aj u nás, konkrétne Slovenská technická univerzita spolupracuje so spoločnosťou Skyway, čiže tam už tiež žiaci vedia o tejto novej inovatívnej doprave. No a ak sa niečo také nové stavia a zavádza v tej danej krajine, tak samozrejme, že sa zvýši aj zamestnanosť a celkovo to má veľmi priaznivý vplyv na celú ekonomiku štátu. Zvýšia sa aj príjmy do štátneho rozpočtu, ale celkovo sa aj zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To zaujíma hlavne nás, občanov, pretože sa chceme mať lepšie. A v konečnom dôsledku takýmto spôsobom vieme získať aj ten čas, pretože ak sa ľudia budú prepravovať aspoň na určitých miestach rýchlejšie do práce, trebárs v okolí Bratislavy, ak by cestovali na miesto 2 hodín do práce polovičný čas, čiže hodinu, tak tú hodinu by ušetrili a mohli by ju stráviť či už s rodinou na rôzne koničky alebo na čokoľvek iné, ale určite by to využili oveľa lepšie ako ostať napríklad ráno v nejakej dopravnej zápche a pritom ešte prežívať rôzne stresy, či človek stihne prísť na čas do práce alebo nie. No a čo sa týka tej ekológie, tak to znečistenie som spomínal, nehrozia tu žiadne nejaké výfukové plyny alebo mikročastice z poškodených pneumatík či nejaké posypové soli v zime na cestách. Ale tiež nemenej dôležitý fakt, že nejako nebudeme brániť zvieratám v ich voľnej migrácii. Popod tie trate sa budú môcť voľne pásť jelene, srny, bizony, antilopy. Prosto rôzna zver podľa toho, kde budú postavené tie trate, a takisto nejako to nezasiahne ani vtáctvo. No a keď sme pri bezpečnosti, tak to je jeden z najdôležitejších faktorov, pretože bezpečnosť sa musí dodržiavať úplne všade. Napriek tomu v tej doprave je veľmi veľa nehôd. Napríklad
Podľa posledných štatistík na cestách zomrie vyše 1,5 milióna ľudí ročne. Až okolo 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli rôznym dopravným nehodám a nešťastiam. Práve toto je tiež jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa podarilo zachrániť na začiatku možno 100, 200, neskôr 300 tisíc ľudí, tak by to boli veľmi pekné čísla. A pri tejto doprave Skyway sa bavíme o nulovej nehodovosti a o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená, pretože už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne, keďže sa to nemôže zraziť so žiadnym dopravným prostriedkom, väčšina chodí po zemi a lietadla sú vysoko, takisto ani s chodcami, tí tiež chodia len po zemi, a ani so zvieratami, tie sú tiež prevažne len na zemi. Čiže bolo to porovnávané na základe rôznych ukazovateľov, napríklad s automobilovou dopravou, kde Skyway doprava bude až 10 000 krát bezpečnejšia ako je automobilová doprava, ktorá je v súčasnosti najnebezpečnejšia a práve najviac nehôd býva na cestách, keď sa bavíme o automobilovej doprave. Teraz už prechádzame k jednotlivým adresným projektom. Na ľavej strane môžete vidieť všetky výhody, ktoré prináša Skyway a prečo to má celé zmysel. Tak budú tam veľmi nízke náklady na výstavbu, ale aj na prevádzku. Takisto nízka energetická náročnosť. Tú vysokú rýchlosť som tiež už spomínal, ale nehovoril som o tom, že bude tu aj veľmi rýchla návratnosť investície. To zaujíma hlavne samozrejme investorov. Bolo to prepočítavané, že tá návratnosť bude od tých troch pri mestskej doprave až do 7 rokov pri tej vysokorýchlostnej doprave. 3 až 7 rokov je veľmi dobrá doba. Ak to porovnáme napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo napríklad metra, kde sú tie doby návratnosti 15, 20, niekedy aj 30 rokov a mnohé krajiny si to vôbec nemôžu dovoliť. A aj preto tá celková dopravná situácia vo svete vyzerá tak, ako vyzerá. Čo sa týka konkrétne projektov, tak je už pripravených vyše 200 projektov po celom svete. Samozrejme, že sa budú zavádzať postupne. Tento rok začala výstavba v tých Spojených arabských emirátoch. No a pripravené je Švajčiarsko. Ďalšie krajiny, čo spomeniem, tak záujem je napríklad samozrejme z Bieloruska, z Ruska, z Austrálie, India, Indonézia, Filipíny, Mongolsko, Japonsko, celý arabský svet, z Afriky, z rôznych už miest, Egypt, Nigeria, potom Chile, Uruguay, Peru, Brazília, Argentína, USA, Kanada, Turecko, Veľká Británia. Čiže fakt takmer všetky krajiny sveta prejavili záujem, či už väčší alebo menší. No a v najbližších rokoch sa určite tieto trate budú postupne budovať. A ja verím, že o 10-15 rokov sa takéto trate budú nachádzať takmer v každej krajine a verím, že to bude aj u nás na Slovensku a v Česku. Takže máme sa na čo tešiť a verím, že to potom budeme vedieť využívať aj ako zákazníci a že to celkovo pomôže tej dopravnej situácii v tej dohľadnej budúcnosti. Tu môžete vidieť pána Roda Hooka,
ktorý je hlavný človek v Austrálii. Tam už dokonca bola založená aj dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a pán Rod Hook je jej riaditeľom. Je to bývalý minister dopravy Južnej Austrálie, takže má mnoho skúseností, čo sa týka tej dopravy a realizácie rôznych projektov ohľadom dopravy. Dokonca vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook and Associates a práve on sa bude aj priamo spolupodieľať pri výstavbe adresných projektov v Austrálii. Ja osobne som sa s ním stretol pred 2 rokmi na Inotranse v Berlíne. Tiež veľmi príjemný pán a viacero vecí mi vysvetlil, keďže ja som vtedy ešte bol relatívne nový v tomto projekte a aj on mi pomohol svojimi názormi, aby som lepšie pochopil celý tento projekt a hlavne jeho veľkosť. No a teraz už prechádzame k dôležitým dokumentom a k tým certifikačným veciam. Konkrétne prvý dôležitý dokument, ktorý získala spoločnosť, bolo 11. februára 2016, kedy samotné ministerstvo dopravy Ruskej federácie, čiže nie hociaký orgán, ale ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Konečne sa pán Junický po 39 rokoch dočkal uznania aj od Ruska, od takej veľkej krajiny a aj vďaka tomu stúpla dôveryhodnosť celého projektu. No a potom významné certifikáty spoločnosť získala 15. decembra minulého roku, kde to bolo pre Unibike a pre Unibus, prvé dva dopravné prostriedky. Teraz už je ocertifikovaný aj ten Unicar a aj dvojkoľajový Unibus a postupne sa certifikujú aj ďalšie dopravné prostriedky. Ďalšou dôležitou vecou bol vstup do Medzinárodnej únie verejnej dopravy. Udiale sa tak vo februári tohto roku. Skyway sa stal členom. Táto únia má 1400 členov rôznych spoločností z 96 krajín a takisto vlastne pomohol tento certifikát pomohol dôveryhodnosti daného projektu. Čo sa týka tých výhod z pohľadu zákazníkov a toho, čo to všetko prinesie ľudstvu a celkovo ako to vyrieši tú dopravnú situáciu súčasnú, tak to sme si prebrali doteraz. No a teraz už prichádza na rad tá posledná časť, ako z toho celého vieme profitovať aj my, bežní ľudia. Na to, aby vlastne začala firma zarábať a dosahovať zisky, tak bolo potrebné vybudovať ten ekotechnopark a začať realizovať postupne tie adresné projekty. Na to samozrejme je potrebné veľa financií, takže spoločnosť sa rozhodla využiť spôsob financovania pod názvom crowdinvesting. Po slovensky je to kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že je to príležitosť pre širokú verejnosť. Každý to môže finančne podporiť a zakúpiť si podiely spoločnosti Skyway, kdežto na oplátku tá potom bude vyplácať dividendy všetkým svojim investorom, ako náhle začne dosahovať zisky. Bude to už v priebehu najbližších rokov. Teraz sa každý rozhodne sám za seba, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu investovať, či vidí v tom celom zmysel, či to vôbec môže uspieť na trhu,
Myslím, že som dal dosť veľa faktov, ktoré nemôže nikto spochybniť, lebo všetko sa dá doložiť cez rôzne články a cez rôzne zdroje. Ja som dokonca k tomu napísal aj taký článok, kde väčšina týchto tvrdení je doložená. Potom, ak by mal niekto záujem, tak viem zverejniť ten článok. Respektíve dať link, lebo on je zverejnený verejne na internete. Dobre, poďme k tým balíčkom. Prvý balíček, tu sú také špecifické. Jedným z nich je investícia 3x po $1000, alebo potom sú detské balíčky, kde tieto podiely môžu kúpiť rodičia svojim deťom. Tieto špecifické nebudem nejako rozoberať, pretože najdôležitejšie balíčky sú jednorazové a tie splátkové. Práve splátkové vidíte teraz pred sebou. Je 8 základných balíkov na splátky. Začína to od najmenšej investície, ktorá je len $25 mesačne. Čiže prvý balíček je $25, potom 50, 100, $200, $500, 1000, 2500 alebo $5000 mesačne. Tie na spodku sú už pre takých väčších investorov. Poďme si jeden rozobrať dopodrobna. Ja najčastejšie používam príklad toho $200 balíčka, pretože ten je na Slovensku najviac predávaný a celkom slušný balíček, aspoň na začiatok. Ja som s ním tiež začínal pred tými vyše 2 rokmi. Takže investícia je tu $200 mesačne, dokopy je 10 splátok, čiže celková investícia je $2000. Ako náhle to má človek splatené, tak dostáva 86 tisíc podielov. Každý jeden podiel má nominálnu hodnotu $1. Je to uvedené aj na certifikáte. Samozrejme, reálna hodnota ešte taká nie je. Práve to je najväčšia výhoda teraz, že tie podiely získavame za úplne smiešné ceny. Tu môžete vidieť názov diskont, koeficient alebo po slovensky zľava. Tak čo vyjadruje to číslo? Ešte vám poviem, že tu je možné získať aj naviac bonus až 10 000 podielov. A to úplne jednoducho, ak na začiatku je zaplatená dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa prvý mesiac zaplatí 400 a potom už každý ďalší mesiac po 200, tak ak to je celé splatené, tak firma pripíše danému investorovi naviac 10 000 podielov, čiže dokopy má potom 96 000 podielov. A preto tu sú aj dva tie diskonty, alebo dvoje zľavy. Keďže ak je tam zaplatená tá dvojitá splátka, tak je ten diskont vyšší, tá zľava je 48. To znamená, že za každý investovaný dolár ten investor dostáva 48 podielov. Ak tam nie je dvojitá splátka, tak 43 podielov. Čiže ako keby sme teraz 48 násobne kupovali daný podiel lacnejšie, ako je jeho nominálna hodnota a ako bude jeho hodnota v budúcnosti, ak firma napríklad vstúpi na burzu a podobne. Je plánovaný vstup na burzu cez IPO, samozrejme dátum ešte nebol stanovený, je to otázka možno niekoľkých rokov. Uvidíme, o tom firma určite bude neskôr informovať presnejšie. Ale myslím si, že je to zaujímavý biznis kúpiť za $2000 až 96 tisíc podielov, ktoré neskôr budú mať tú hodnotu $96 000 a potom aj viac, pretože sa očakáva, že tie akcie neskôr budú rásť a ja verím, že sa dočkáme hodnoty jednej akcie raz aj v stovkách dolárov a potom to už bude o iných peniazoch. Samozrejme, že to nebude za pár rokov, ale ani spoločnosti Google, Facebook a ďalšie z roka na rok sa nestali tými, čo sú dnes.
Verím, že to je dostatočne zrozumiteľné. Ak náhodou nie, tak potom sa môžete pýtať na konci. Poďme ešte k jednorazovým balíčkom. Tamto začína od sumy 5000 dolárov, potom 10 tisíc, 25 tisíc alebo 50 tisíc. Tu platí, čím vyššia investícia, tým vyššia zľava. Je to logické. Tieto jednorazové balíčky sú hlavne pre väčších investorov. Pardon. Trošku sme sa poponáhľali, aj keď čas vidím, že už je celkom značný, tak sa pokúsim to zrýchliť. Čiže odkiaľ ešte sú tie čísla? Celá tá technológia, celé to know-how, ktoré priniesol pán Junický so svojím tímom, všetko to je vyjadrené v tomto čísle 400,8 miliardy. Čiže to je hodnota celého duševného vlastníctva tohto projektu. A presne toľko je aj podielov, preto je každý jeden podiel s nominálnou hodnotou 1 dolára. Je to uvedené aj na certifikáte od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding. To znamená, že investuje sa priamo do holdingu, čo je skupina spoločnosti. A to je to kľúčové, pretože ak sa uzavrie ten crowd investing týmto spôsobom, tak potom už ktokoľvek bude chcieť vstúpiť do toho holdingu, do tej materskej spoločnosti, tak nebude môcť, pretože už to bude uzavreté a neskôr sa bude dať investovať len do konkrétnych adresných cielených projektov. Samozrejme, že všetko je legálne a právne podchytené. Sú tam tri dôležité zmluvy, klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva, alebo inak povedané kúpno-predajná zmluva. Tam sú všetky tie legislatívne veci podchytené. Ako náhle je vystavený ten certifikát, tak daný investor je zaradený a zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale všetko je v súlade s britským právom. Ku dnešnému dňu už je vyše 400 tisíc aktívnych investorov z vyše 200 krajín sveta, no a každým dňom tento počet narastá. Už len úplne nakoniec. Tie spoločnosti som dnes viackrát spomínal, ale kto z vás, čo ste teraz prítomní, alebo čo máte rôznych známych, mal tú možnosť sa dostať k tým akciám týchto spoločností úplne na začiatku, kedy ešte boli v tej startup fáze, ako je teraz Skyway, kde vtedy hodnota ich akcií bola pár centov, ako je teraz aj hodnota akcií spoločnosti Skyway. Každý z nás vie, ako dopadli tieto spoločnosti, že sú teraz giganti na trhu a dosahujú obrovské zisky a ich akcionári, tí prvotní, väčšina z nich sú milionári. Veľmi dobrý príklad je práve spoločnosť Apple, ktorá vznikla v roku 1976. Mala troch zakladateľov, jedným z nich bol Ron Wayne, ktorý síce vlastnil len 10% podiel, ale ten sa hneď rozhodol zbaviť po 2 týždňoch a odpredal ho za 800 dolárov. Možno bol na chvíľu spokojný, ale z dlhodobého hľadiska asi nie, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo úplne najsprávnejšie a najrozumnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia, aj viac, aj menej vydarené. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu, čiže aj na vás záleží, ako sa rozhodnete, či vidíte v tom celom potenciál a chcete byť toho súčasťou ešte teraz, pokiaľ je čas, alebo sa rozhodnete ísť inou cestou. Ak sa chcete zaregistrovať do tohto projektu, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás pozvali na tento webinár a oni vám so všetkým pomôžu. Toľko, čo sa týka tej
tej prezentácie. Ja ešte pozriem na tie otázky. Ak máte nejaké ďalšie, tak kľudne ich môžete teraz napísať do chatu. No, je tu komentár, že Skyway zostrojila úžasné vozidlo pre telesne postihnutých s názvom Unimobil. Tak áno, o týchto veciach ale nezvyknem hovoriť, lebo aj tak je toho veľa. To sú už potom také naviac informácie. A tu je otázka, zaujímalo by ma, aký osud bude mať toto úžasné auto. Tak určite sa plánuje potom predaj. Ja som niekde čítal, že momentálne je až okolo 130 miliónov ľudí na celom svete na invalidných vozíkoch. To znamená, že aj tu je potenciál obrovský, keďže tým ľuďom to z časti dá nejakú tú slobodu pohybu, keďže budú môcť sa odviezť na tom autíčku. Plus Skyway zostrojil aj elektrické kreslo, ktoré je na ovládanie a má dojazd myslím, že 20 km, rýchlosť okolo 10-15 km za hodinu, čiže aj na tom elektrickom kresle sa ľudia vedia pohybovať napríklad v rámci mesta alebo na nejaké kratšie vzdialenosti. Práve tým, že tých zdravotne postihnutých ľudí je veľa, tak Skyway chce pomôcť aj tejto komunite. No určite sa neskôr bude vyrábať aj sériovo, ale všetko chce svoj čas. Aj teraz Skyway pôsobí naraz vo veľa veciach. Naraz je tam celkovo Skyway má okolo 15 oddelení. Každé jedno sa zameriava na niečo iné. A aj preto je viacero produktov, ktoré Skyway vyvíja alebo už vyvinul. Ale všetko sa zavedie na ten reálny trh postupne, pretože ani Skyway nemá neobmedzené kapacity ľudí a ani finančné kapacity, čiže ono niektoré veci sa nejako nedajú uponáhľať. Myslím, že k tomu, čo som povedal, tak úplne stačí aj k tomu autíčku a k ďalším veciam. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť. Dnešný webinár bol trošku dlhší ako zvyčajne, ale o to ste dostali viac informácií, hlavne aj na konci, ešte také dodatočné. Ak ma niekto zaujíma o ďalšie, tak zdroj najlepší je internet. No takže toľko k tomu. Prajem ešte pekný zvyšok večera a potom budúcu stredu bude znova takýto webinár. Tak majte sa krásne a dovidenia, do počutia.